celé tělo od hlavy k patě toaletním mýdlem, namedlím si každý záhyb na těle, taky mezi prsty a taky pupík. To sice nedělám, ale teď pro zábavu. Umeju si vlasy šampónem pro dospělý, pak použiju regenerační krém. Nemůžu najít kartáček na zuby, ale koupím si jiný, až půjdu ven. S tím nebudou žádný problémy. Zdravím vás z ďalšej natáčacej lokácie zo Chicaga. Je to ten barák za mnou, ktorý už určite všetci poznáte. Film Sám doma. Macaulay Culkin v hlavnej úlohe, všetci ho dobre poznáte. Samo o sebe, keď sa pozriete na ten barák, nič extrémne výnimočné. Barák sa trochu zmenil, prešiel nejakou tou rekonštrukciou. 3 roky dozadu sa ten barák predával. Celkovo sa predal za čiastku 2,5 milióna korún, teda 2,5 milióna amerických dolárov. Bol vlastne prerobený zovnútra úplne celý. Ahoj. Tak a ďalšia vec, Chicago je naozaj úžasné, pretože som tu potkal spoustu fantastických ľudí. Jeden z nich je napríklad Julia, ktorú tu zdravím. Ahoj, budeš mať pamiatku. Aj. Fantasticky užívame deň spolu, flákame sa, prišli sme sa sem pozrieť na jautičku krásnom. Vozím ma po Chicagu, ale mám to vyobrazené. No stopnul som si ju ako blázon a teraz mám taxíka po Chicagu už niekoľko dní. Stará sa o mňa, ako keby som bol pán Boh. No, kam ďalej povedú moje kroky? No ešte sa môžete tešiť na lokáciu z Batmana, ktorú vlastne budem natáčať zajtra. Dúfam, že si ju užijete. A potom vlastne pôjdem ďalej, to budem odchádzať vo štvrtok, to už určite viete, pretože už som dávno tam určite. A to je Los Angeles. A odtiaľ vlastne pôjdem na jedno fantastické miesto, na ktoré sa všetci tešíte, ale zatiaľ s neho nechám sám pre seba. Takže užívajte života, usmievajte sa, majte slnce duši, úsmev na rtech. Majte sa krásne. Ahoj. Bye.